Tento krásne zrekonštruovaný snínsky kaštieľ vznikol vlastne z trucu. A just. Jednoducho Anna Mária Čakijová sa pohádala so svojou sestrou Terezou Fandermátovou, zamurovala jej prístup do kaplnky z jej časti humenského kaštieľa, Tereska sa naštvala a nechala si postaviť vlastný kaštieľ v nedalekej Snine. Bolo to okolo roku 1780. O pár rokov sa v Snine udomácnil podnikateľ Jozef Roll a práve Rollovci mali veľmi pozitívny vplyv na hospodársky rozmach tohto územia. Na prelome 18. a 19. storočia výstavbu kaštieľa dokončili, vybudovali aj priestranný anglický park a kaštieľ rozkvital. Miestnosti kaštieľa sú momentálne dejiskom svadieb, výstav a aj koncertov. A o jeden sa postaral aj náš Oliver. Kaštieli sme si nalepili nálepku Belzezuba, ktorý sa všemožne snažil získať duše Sninčanov, ale keďže obyvateľov Sniny chránil šikovný Iskroň, nezískal ani jednu. A práve pre nálepku ochrancu Sniny sme sa vybrali na Sninské rybníky. Biokúpalisko Sninské rybníky je obklopené vyhorlackými vrchmi a celé je veľmi vhodne zakomponované do okolitej prírody. Je to druhé biokúpalisko na Slovensku využívajúce technológiu samočistenia vody pomocou rastlín a rias. Oliver s Denisom sa najprv s malou dušičkou opýtali plavčíka, či sa môžu člnkovať, potom natešení spoločnými silami nafúkli svoju loď, prekľučkovali ňou pomedzi uteráky a vydali sa v ústrety dobrodružstvám na vode. Vyzbrojení všakovakými bezpečnostnými opatreniami sa hneď počas prvých metrov stretli s obrovskou veľrybou, ktorá na nich zaútočila. Našťastie útok zvládli bez újmy. Kúpalisko má maličký tobogán a 4 ďalšie šmíkačky a je rozdelené mólom na čas pre plavcov a neplavcov. Deti si tam určite prídu na svoje. V areáli sme si na záver dňa ešte zašportovali. Tu napríklad vidno, ako tvrdo prebieha moja príprava na Ironmana. Dorka predviedla svoju gymnastickú zostavu a išli sme v ústrety ďalším výletom. Perfektne.